Dnes je 19. októbra, 8 hodin 5 minút ráno a nestíham. Nachádzam sa v Ošťadnici a už som momentálne po prezentácii na Ošťadnica Extreme Marathon. Už len kvôli takémuto hrnčeku krásnemu a taštičke sa oplatilo prísť. Aktuálne mám za sebou 10 km. Časovo som na tom 64 minút a nastúpal som 280 metrov. Je to tu prekrásne, užívam si to. Jak by povedal pán Andrej, ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Aktuálne bežím 110 minút, mám za sebou 15,5 kilometra, nastúpaného 0,5 kilometra a trošku sa nám to viac potrhalo, beží sa aj úžasne, užívam si okolie, nádhera. Ako tak stúpam do kopčeka, tak uvažujem, že čo mi tak chýba, že prečo sa mi tak zle pozerá. A nemám okuliarky. Takže slnko je dosť nepríjemné. Mám za sebou 20 km. Trvalo mi to 2 hodiny 21 minút. Nastúpaných mám 650 metrov. A už ideme pomaličky hore na hrebeň na Kikulu a na najvyšší bod dnešného preteku Veľkú Raču.
27,5 km za mňou a pred posledným strmým stúpaním nastal čas aj na magnézium preventívne, až ma to neodpáli v kopčeku a myslím, že zatiaľ sa ide dobre. Ideme ďalej. Takže tam predo mňou sa nachádza posledných 400 metrov a 50 výškových metrov hore na veľkú raču. Začína mať toho dosť, tie prďa. Klamal by som, keby som povedal, že som úplne fit, nakoľko už sa ozývajú aj lítka, ale opäť jedno známe, ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Počuť zvuky aut, počuť zvuky psov, to znamená, že zbieham dolu do obce Ošťadnica. Pokiaľ až? Tu. Tak som v cieli. Oficiálny čas 5:45:01. Spolu 42 km, hodinky namerali 41 aj niečo. A myslím, že som spokojný. Už je po všetkom a na záver by som chcel zhodnotiť celý tento pretek Extrém Maratón Ošťadnica. Neľutujem, že som sa prihlásil naozaj od organizátora cez dobrovoľníkov, občerstvovačky, trať, vyznačenie trate, počasie. Dneska bolo všetko jednoducho brutálne top a ja som si to naozaj užil. K tomu pri prezentácii sme dostali balíček, kde boli 4 nádherné pohľadnice okolia, Ošťadnica okolia. K tomu sme dostali krásne bežecké tielko na tento rok. Úžasné. Potom, aby to nebolo málo, ďalšia taštička do zbierky. Krásno. Ďalej musím to vyloviť. Úžasný a nádherný hrnček. Z tohto mám velikánsku radosť. No a na záver ma úplne dostalo, keď som prešiel cieľovou rovinkou. Keď som dostal do rúk toto, tak to je akože brutál. Fakt. Ak bude zdravie slúžiť aj o rok, tak som tu zase. Veľmi rád. No a čo sa týka občerstvenia na záver, gulášik bol neskutočne famózny. Ja také veci moc nejedávam, nakoľko mám potom problém so záhou, ale dnes som neodolal a neľutujem. Vynikajúci gulášik, kofolka, kávička a teraz ideme domov venovať sa rodinke. Dovidenia.